No, máme tu ďalšie schody, ale po tých nepôjdem, lebo sa budem vrácať naspäť a chcem ísť po schode vyššie inakade, kde to trocha poznám, takže máme tu všeličo, ako vidíte. Pozrite sa. Motýl. Úžasné. Ideme ďalej. Som zvedavý, čo z toho ešte bude. Takže idem. Tie schody, po ktorých som prišiel a pôjdem po nich na ďalšie poschodie. Takže uvidíme a vidíme sa zatiaľ. Čaute.